Vítajte, dnes sa ponoríme do príbehu nástroja, ktorý bol stvorený na to, aby vyriešil jedny z najväčších bolestí domácej výroby elektroniky. Určite to mnohí poznajú. Ten pocit, keď sa hodiny práce na návrhu plošného spoja zmenia na prach, alebo skôr na zničený kus medí a zlomený frézovací bit. Prečo sa to vlastne deje tak často? No a tie problémy, tie sú, povedzme si úprimne, takmer vždy rovnaké. Zničené dosky, zlomené nástroje, cestičky vyfrézované buď príliš hlboko, alebo vôbec. A najhoršie je, keď sa stroj jednoducho zastaví v polovici práce. Toto všetko má v podstate dve hlavné príčiny. Jednak nestabilnú komunikáciu so strojom a jednak drobné, no kritické fyzické nedokonalosti celej zostavy. Takže, poďme sa na to pozrieť pekne po poriadku a zistiť, ako sa s týmito problémami dá bojovať. Prejdeme si celú cestu, od problému až po spoľahlivé riešenie. Dnes už máme cenovo dostupné stroje, ako napríklad Root 3018 Pro, ktoré otvorili dvere k frézovaniu plošných spojov naozaj každému. Ale ako to už býva, s veľkou dostupnosťou prišli aj veľké výzvy. A tu je ten háčik. Tieto stroje sú síce skvelé, no chýba im tá robustnosť a odolnosť priemyselných mašín. Aj tá najmenšia nezrovnanosť v komunikácii alebo v hardvéri môže poslať celý projekt do koša. No a presne z tejto frustrácie sa zrodilo riešenie. Nástroj, ktorý nebol vyvinutý v laboratóriu, ale priamo v praxi. Aplikácia s názvom CNCPCB. Za všetkým stojí príbeh učiteľa, ktorý potreboval pre svojich študentov vyrábať jednoduché plošné spoje, rýchlo a hlavne spoľahlivo. A keďže nenašiel nástroj, ktorý by mu to umožnil bez neustálych problémov, rozhodol sa ho vytvoriť sám. A to je na tomto najdôležitejšie. Toto nie je len nejaký ďalší softvér v rade. Je to ucelený systém, navrhnutý od začiatku až do konca tak, aby prekonával presne tie hardvérové a komunikačné limity, s ktorými bojujú hobbystroje. Dobre, poďme sa pozrieť na prvú veľkú časť celej skladačky. A to je samotný návrh. Ako sa dostať od nápadu k hotovým inštrukciám pre frézu. Tu je tá krása jednoduchosti. Celý proces prebieha v jedinom okne. Už žiadne prepínanie medzi programom na kreslenie, CAM softvérom a programom na posielanie G-kódu. Všetko je tu. Nastavíte projekt, nakreslíte obvod a jedným klikom vygenerujete G-kód. Hotovo. Aplikácia je navrhnutá tak, aby bola jednoduchá na rýchle prototypovanie. Ale zároveň je dosť silná na to, aby si poradila aj s komplexnejšími návrhmi. Máte vlastnú knižnicu súčiastok? Alebo hotový návrh z profesionálneho nástroje, ako napríklad Eagle? Žiaden problém, stačí naimportovať súbory GRB a Exelon. A teraz prichádza tá časť, v ktorej tento softvér naozaj, ale naozaj exceluje. Riešenie fyzických problémov, ktoré trápia snáď každú hobbyfrésku. Prvý a najväčší kameň úrazu. Komunikácia. Bežný USB kábel je proste náchylný na elektrický šum a rušenie, napríklad od motora vretena. To spôsobuje výpadky a zamrzávanie. Riešenie? CNC-PCB je navrhnutý na prácu s USB na USART prevodníkom, ktorý poskytuje extrémne stabilné pripojenie. Dáta prúdia spoľahlivo a bez prerušení. Lenže, čo ak sa aj napriek tomu niečo zasekne? Aj na to autor myslel a s trochou humoru pridal poistku, ktorú nazval zázračné tlačidlo. A je to geniálne jednoduché. Ak sa stroj zastaví a čaká na potvrdenie, ktoré z nejakého dôvodu neprišlo, toto tlačidlo ho jednoducho pošle manuálne a práca môže pokračovať. Maličkosť, ktorá dokáže zachrániť celý plošný spoj. Dobre, komunikáciu máme vyriešenú, ale je tu druhý veľký nepriateľ – fyzika. Úprimne ani podkladová doska stroja, ani samotný plošák nikdy nie sú dokonale rovné a stačí odchýlka 0,3 mm a je po všetkom. A ako to CNC-PCB rieši? Nuž, softvér nepredpokladá, že povrch je rovný. On si ho jednoducho zmeria. Pomocou funkcie sondovania si fréza sama oťuká povrch na viacerých miestach a vytvorí si presnú 3D mapu všetkých jeho nerovností. A potom počas frézovania neustále upravuje výšku osy Z tak, aby hĺbka rezu bola všade absolútne dokonalá. A dokonca si môžeme vybrať, ako presne to chceme urobiť. Od rýchleho nájdenia nulového bodu jedným dotykom, cez meranie 4 rohov na kompenzáciu sklonu až po detailné mapovanie celej plochy, ktoré si poradí aj s prehnutými doskami. A asi najlepšia funkcia zo všetkých? Softvér má nástroj, ktorý použije frézu na to, aby si sama dokonale zarovnala svoju vlastnú podkladovú dosku. Rieši tak problém priamo pri jeho koreni a vytvára perfektný základ pre každú ďalšiu prácu. Takže čo to všetko v konečnom dôsledku znamená? Čo si z toho odniesť?
Keď si to zhrnieme, CNC PCB mení celú hru. Z domáceho frézovania, ktoré bolo často skôr lotériou plnou frustrácie, robí predvídateľný, spoľahlivý a opakovateľný proces. Spája všetko do jedného celku, rieši problémy s komunikáciou, automaticky koriguje nerovnosti povrchu a má dokonca poistky pre prípad núdze. To nás privádza k záverečnej myšlienke. Otázka už neznie, či sa projekt podarí. Otázka znie, čo všetko dokážete vytvoriť, keď sa konečne môžete naplno spoľahnúť na svoje nástroje.